že ty vyspol tu a ja v tom prídem. Sem. A Mišovi začne vyprávať. Čo za prišlo. Dneska zase. Jaký Mišo zase. Taká som mal zase. Všetci zostáva. 4 sme tu vrať. To čo bude? A ďalší, aha. Vidno ma teraz, či nie? Priatelia, vítam vás pri dnešnom vlogu, takže tuto môžeme vidieť Števka, Ondrika a Tomáška ako pracujú a riešia už asi iba 28 minút, že ako vyslovia slovo ketchup, že či to bude ketchup. A ty si starší odo mňa, nie? Koľko máš rokov? Ja mám 25. Ale vyzeráš na 45, robím srandu. Zohni sa tak. Môžete puku už tak. Pozrieť sa na seba. 14 rokov bolo. Pozri, ty môžeš otvoriť portál do dimenzie, že natáčaš, chápeš? Povedz, že kde si? Ty si není brat na hlavu. Povedz, kde si. A kde si? Dal som si robiť nové zuby, myslíš, že si to niekto všimne, usmieš sa prirodzene. Chceš podpis na kameru, alebo čo to? To možno na storku. Prosím. Počkaj ešte raz, moc tmavý. Ja robím rovno hudbu, že v podstate nebudeš tam musieť, v postprodukcii potom nebudeš musieť pridávať vôbec hudbu, ja to všetko naspievam. Ja počujem chlapci, lebo môj čas je drahý, to je prvá vec. Druhá vec je 3/4 na biznis. Kepuť. Mám ešte, nevysral som ich. Nezjedol som ich a nevysral ich. Nemusím sa ja báť zahynúť ja. Šuhaj. Takto si otoč, počkaj. No. Ale dozadu. Prečo jediný, čo pil, sedí za vlád? Nie, kámo, tu máš gombík. Kde? Tu! Retard. To otrho dvere. Sorry, že som chudobný do piť. A tento názor. Neskúsme dať do jedného. Tak čau. Chceli sme nám cruiser, ale že aj na nás príliš drahý. Neviem, jak to mysleli, ale troška som urazený. Inak v tom aute naštartovanom niekto aj zostav, alebo? Tu, že mám tu. Že teraz aj keď niečo hovorím, on vôbec. On je vypnutý. Vôbec. V tej kanistre, ale Sorry, proste, dal som iný jazyk. Sa mi niekedy stane. Zdravím. 700 € za mesiac prejazd, more nerob. To je v pohode. Ale on mal pozvať teraz, on mal pozvať. Hovorím toto Kubovi na základe, že si spotený, daj si dezodorant, dal som mu dezodorant. A on na tričku. Ja že kámo, to si daj pod. Fuj, to si ja nedá na pazuchy. To je posledný krát si išiel s nami na túr, aby som videl, vypni tú kameru. Kam, ale vieš, že tá kamera niekedy nie je vidieť, ma? Ty musíš potočiť nie takto, ale takto. Nie? Limitaš, boha! Pod stáčníka, podáme ho. Táčnik. Čo je poviem, more strašné, to má prilepené gule. Tam to vidíme, ždrbské pleso. Ďakujeme krásne, ďakujeme pekne. Prosím ťa, aby si mohol poprosiť kamerovať toto. Mám ti pomôcť? More zápal teda, či na budúce, lebo už som na nervy z týchto platení. Prosím, trochu. Na kolena. Prosím, ti tak už šláne, že hneď ostaneš na koleno. O 2 sme tam mali byť, to sú 4 hodiny. O 10 ideme točiť, o 12 sme mali sa nájsť a ísť do On sa všade ponáhla a neviem čo, a potom poďme na prvej pumpe zastať, lebo on potrebuje si dať hodok. Nachádzame sa na ceste do Spišskej Novej Vsi, ideme do firmy Epix, tam ideme natočiť extrém nadúpané, našliepané video, oni nám dodávajú merch, následne zajtra, dneska sa opijeme a podobne, akože to nechcem úplne nejak extrémne vraveť, potom zajtra ideme do... Keby ste bola havária, tak... to ako hladinu. Hej, čaute! Na záchode nejaký týpek hovoril, že vybavenko, že minulý týždeň som s ním bol vonku a teraz ho stretnem tuto na pumpe. No tak to musel byť pekne dofetovaný. A čo kameruješ? Do takej trojky to dneska vytlačí. No super. Tu sú tie vyšívky, hej? Máte to vyšívané? Opa, sorry, môj. Dali si mi To aj máme tie... na zajtra. Či toto máte vy? Teraz sú už bez toho pozadia, hej? No, teraz to je dobré.
Je to tak asi 16,5 hodín v Banskej Štiavnici, prečo nám nevyrazili, ale inak sme tu. Haló, a vzala? Kedy? Čo obláko? A čo to je za psa? Si to kladivú more takú, ako mu strelím po chrbáte, že vypluje stavce. Dobrý lovci, pozor. Vyžuj sa, lebo ťa dobijem. Ale to nie je moc nové asi. Nie, moc dobre, nie. Ešte to Ešte cítiš. otvorili, alebo čo? Sláďa na to. Števo, zahráme si. Tu hej. Kámo, ja sa takto pozerám na porno, ako ty na mňa. Si vysmiatý, ja zabudnem, že ma prefikneš. Kupko, poď, nestrať sa. Pijem koruma halušky. No tak to si píš. Za prvé, dozdielme potom, tu dezert si objedná. Dobrý. Bolt na meno Kubo. Kubo, trhaj. Ja mám ja Prečo si aj ty v peňách zas? Vytrčí kámo, ty vedia. Čo si sa zbláznila v lete bikini? Nemáte mikiny? Ja som si vás chcela ráno odlietame brať na dvor. Máme takéto šiltovky. To toľko nenosím. To nemáš nosiť, to si máš vyložiť do vitriny. Ale. Chceš to? No. Ja pozri toho na to, že z blízka, aby ho šlak trafil do rána. Šimo, choď ho vypnúť. Teraz stojí a opäť sa rozbe. Otvor dvere. Števo. Iba. Stará ľubovňa! Kde do aby ty tkána skapatá. GPS-ka mu ukazuje, chodí a nie odbočí on. Nezapamätám. Šimo. Jakub. Ale potrebujeme ešte do videa ženu v plavkách. Máme tu na pekné brigádničky, takže kebyže... Zaj? Kde ale? A Števo, Tam. A daj kávu, robíte tam? Aj má, tak odíď, prestav Vedľa toto. nikto zavreté. Skús sa inak opýtať. Dobre, máte to pivo? Ježiš! Ideme sa, poďme babi. Poďme babiť. Aha, pozri, a na to čo? Ten záhradný expres, to je ono, kámo. Pohyb sa trocha, Si ho videl, ako som na tyči niekedy robil? pohyb sa trocha. Takto si to predstavujem tu, s kávičkou, spriazenú dušu, že tu nájdem na tomto. Idem! Počkaj teraz, kde som ale? Počkaj ma chvíľu, však ťa točím. No ty by si mal byť taký, že odtiaľ to vyskočíš a že... Števo, kde si? Ty si na kúvač, ako v robote! To si myslíte, že chceme lízať, jak vy, na pobludisku! Všetky oči na mne súdia každý krok. Zdravím heterov, je to pre vás ťažký rok. Ako chalani, šamante, tu chlán, sprav z ničoho niečo. Takže priatelia na piane Tomáš Miklas! Vokáli Štefan Binderos! A hlavný Šimon Cooper! Marianka, Idem von. poď nás fotiť. Je to jedno, poďme si slavenko. Takú smadujem sa. Dobre, ďakujem pekne. Držte sa, Majte sa, dovidenia. sa, Dovidenia. Čaute. Vy ste do televízny, ne? Boha, stelky. Čaute, borci. Aktuálne sme v chate, toto som inak vôbec nečakal. Ty ma nekameruj, lebo ti vybijem šidy. Chodo. Slúchadla. Á, tie švihadlo. Švihadielko ukáž. Náramok. Slúchadielka, Powerbanka. hodinky. Powerbank. Pripravujeme sa na vybavenko challenge tu. Rada pijem. Ja som zaspal, celý som spočený, moje teplotu jak... Tabletku preto máš. Si zabudol, tabletku. Ty daj tabletku na hlavu. Chlapci si idú zaháňať pekne ľudí, svoj tímik. Tuto pripravený produkčný tím. Pripravený. Ondro pripravený. Ja som ready. Števko pripravený. Čo si, ja brutál. Pani ide a s nami Idete s nami? Čo hovoríš na fontánu? Kámo, fontánna brutálna, že sem sme mali niekoho zohnať do challenge. Opakovať sa môžeme ísť, to je pravda. Chlapci, ale ja mám dobrú ponuku. Poďte s nami, zoberieme vás do auta a ideme zaháňať ďalších. Jeden pôjde k nemu, jeden k nemu. Toto keď dostaneš dotáciu na brány. Prečo sú tu 4 brány?
Raz, dva, tri. Berem si jeho ja a ty... Dobre, Teba už dobre, ty dobre. Ja mám takto tu. On išiel iba. Ale vidno, že som vo vzduchu. Nie, Vidno, že som vo vzduchu. nie. Potrebujem 2 a 2. Tak si Takže losnite. ideme na to, 6. dáme? Ale aj My to budeme mať... Proste proti sebe budeme môj tým, proti jeho týmu. rôzne disciplíny zábavné. Prvýkrát, čo sa nefotia ľudia s binderom, ale binder s ľuďmi. Čo robíš, prosím ťa? Baracho, zlomil som kľúč na headlock, čo potrebujem ho vybrať. Takže ak má niekto dobrú radu, tie ich primitívne rady milujem, ten ak má niekto dobrú radu, kľudne nech sa ozve. Na číslo 09 700. Tu sú chuligáni. Teraz. Ešte aj vravím, že ešte jeden, čo preštieval, že ešte jeden a že hej. Povedz 5. 5. Si gej 5. Najde bicáky. A mohli by sme si to celé zahájiť takým aplausom, čo vy na to? Môžeme, jasné. Môj, nakameroval si to. Som rád. Kývame, 3, 2, 1. Na 3, jedeme, už kývali všetci. Ja mám jesť, ale nemusíš Gratulujem. Užívajte. Takže prvé kolo vyhral... Prvý vybavenko túr vyhral modrý tým, Ondrejov tým. Takže zatiaľ to je 1-0 pre Ondreja. Ondrej do stredu. Gratulujem. A ja? Porazeným. Kámo, ďakujeme, čo ti víťazom čas poradí. Kámo, ďakujeme, že si aj išiel. Gratulujem. Gratulujem.